OK, takže čo ľudia, ja som pri ňom videu, no dneska ideme hrať Scary Sushi. Je to horror game, ale nie je také hororové, no a my už ideme hrať, takže už sa tu pripravujeme. No a určite to dáte odbleka zvonček, to kým neujde tento bacon, no a my môžeme ísť na to, takže let's go, ideme zahrať si. Proste musíme variť a pritom nás bude naháňať nejaké... Mám také strašidlo. Vyzerá to divne trochu, jaký jak duch. Alebo chobotnica. Ok, welcome to your... Čo? No, takže tu sme. Ako zatiaľ to vyzerá? Dobre. Ok, I started Moonlight Sushi. Dobre. Dajme trochu tišie. Tak, môže byť. Ok, tam už máme vzadu, tam mám. To máme dobre hneď. Let's get your job in this. Okay, special is waiting to try your food in the dining room. Alright. For our first, we're going to focus on the face. Alright. Before we begin, I've been feeling unwell. Okay, čo? Říká, odpadá, čo sa deje. A že to môže sa začať objavovať. Aha. Akože ja viem. Aha, tam prešlo. Si môžete všimnúť, takže tak. No, takže my môžeme ísť. Pôjdeme asi tu, hej. Takže iba rýžu. Dobre, my môžeme ísť. Ok, aha, tam je, áno. Rýchlo ideme po rýžu. Dobre, máme. A teraz rýchlo čekáme naspäť. Úplne sme rýchli. O ne, už nás neháňa to. Nepomoc. Ale toto nemôže vojsť. Aha! Toto nie je až taký horor. Akože... Cook rice. Ok, takže teraz sa nám bude variť. Teraz sa nám varí rýža. OK. Takže uvaríme, ale to tak nie zo začiatku. Neviem, či to... No, neviem. Počkej, to kde máme dať? Tu? Že by, ja neviem. Dúfam, že dobre mám. Ja tu máme položiť. OK, nice, máme. A tu sme... Čo? OK, takže už máme. Takže môžeme iba čakať, ale pre istotu. Rýchlo utekáme si po tamto. A musíme dávať pozor, lebo... Tak, si zoberieme toto, aby sme potom nemuseli. Nie, ja sa bojím. Nie, ja sa bojím. Nie. Nie, Doriti. Nie. Rýchlo, utekaj. OK, sme tu. Dobre, rýchlo toto dáme tu. A nice robíme. OK, takže už zoberieme ten tanier a proste dáme tam, takže tu a máme. OK, takže teraz už by sme, máme, dobré, toto už mám a ja rýchlo, bo som na chvíľu bola AFK. Ale ja sa bojím, bo to môže byť toho monštrum. I možno tu bude. My potrebujeme iba zobrať toto. Tak. A idem preč, no Doriti. Dovidenia. Ja idem. Dovidenia. Typka možno zomrá. Ale aj tak máme 3 životy, takže podľa mňa dobré. Teraz tak dúfam. Čo? Však ja som neuvarila ešte.
Počkej, čo sa teraz deje, to práve teraz uvidíme. OK, ja som 5. A to počkejte, čo najviac máme zrobiť? Čo nechápem. Aha, čo asi najviac. Incoming, to som ešte nebola. Hello, we are the night keepers. Ok, to je taký pozorovateľ budem. Keď to už vyzerá trochu byť strašidelné. OK. A teraz je rybu, takže nice, OK. A hej, vlastne toto tam, hej, tam je fish. A tam vlastne toto ďalšie dvere, to bude ešte... Dovidenia. Ja idem si iba po ryžu. Akože to je všetko, dobre? Joj. Choď preč. OK, teraz to zase pôjde hore. Tak, dobre. OK, krásny parkourik. Ale mám iba 2 minúty, takže musíme rýchlo. OK, dúfam, že tak dobre ideme. Nie. A počkajte, že... Aha, tu smerom. Nie, rýchlo. Máme iba minútu. No tak to neviem, či my stihneme. Kde máme dať... Tu, hej, dobre. A variť rýžu. Dobre, máme minútu, tu stihneme časy. Ok, toto reže, cool. Strojček, ok. Máme všetko. Nemohli zobrať... Nevadí. Neviem, kde to mám dať. Toto mám dať, alebo čo? Tak? Aha, dobre, mám to. A rýchlo čekám, mám iba minútu som. Rýchlo dávame. Dobre, máme plus 25, ok, nice. Zatiaľ jedno. Teraz zase to isté, lenže máme trochu iná ryba. A ináč to isté. No aj iná ryba. Teraz som sa tak ľakla. Ja viem, tu je. OK. Keď my tu máme. Ja sa neviem, či to stihneme. Dobre, stihnem. OK, tu nejak. Dobre. On tu nemôže ísť, že? Yes, dobre, nadajali sme to, fú, ok. Zatiaľ, tá hra, akože je zatiaľ dobrá, akože ma baví, nie by som nepovedala, že to je horor, takže... Tak. A dáme variť rýžu, proste... Úplne je to realistické, jak... Proste by som normálne varila, len... To mi ale robí to skoro na tie stroje. To je dobré. Takže asi máme počkať. Obajmem. Dobre, zoberieme tu nejak. Tak krásne. Zoberieme potom rýžu a proste iba dáme tu toto a máme a rýchlo čakáme dať. Keď mne to je jedno, koľko mám splnených alebo čo, ale proste, ale chápete.
To neviem, či to má sa robiť asi čo najviac. 0, 0, 2, 0. Čo? A to máme robiť ďalšie? Tak rýchlo? A zase to isté, ako sme mali minule. Keď ideme prvé po toto. Keď radšej si počkáme. Keď tak. No tak my sme skočili. Máme iba 2 srdiečka. Oscar? Ale však áno, ale to ja som zle skočila. Joj. No, máme 2 srdiečka, nevadí. Ešte dobré. A to som všetko znova. Rížu, dobre, ja som išla cez dlhú, ale nevadí, lebo tam... Rýchlo, dobre, je to bezpečí. Ok, salmón, tak. Tentokrát to dám. Dúfam, verte mi, držte mi palce. Ok, parkourík, dobre, nice. Toto máme, takže... Ja som úplne špiskla. Omylom. Kámo, ja som sa zľakla. Takže tak. No tak. Ok, nice, on išiel tam, takže nice, sme safe. Neviem, či sme safe, lebo my rýchlo musíme nakrájať. Uvariť rýžu. Ok, takže toto máme. A teraz čo sa stane? A teraz začne nové asi. Aha, ne. Druhá som bola. Nice. Ok. Čo znamená escape? Another course complete. Good work. Ok, takže dobrá práca. Joj, tak to už bude ťažšie trochu. No ale nevadí, no. To sú teraz toto vegetable garden. Ok. Nechápem. Zase čo ide. Incoming. Kiloma is not a appears to be. Is. Čo? Of the year. We begin. We seems to have some like... takže on je zlý. On je zlý ten... Čo to je? Neviem, jak sa volá Kiruma. Ale ja sa bojím, lebo... Nechápem tomu, čo to mám robiť. Čo to mám normálne... Čo? Čo, my sme to iba 2. My sa už odpojili. Čo? OK, takže my ideme. Tu. Hej, dobre, potrebujeme rýžu. Čo máme? Ďalej. No čo ma tu spadlo? Som skoro. Poď preč sa tam. Tu potrebujeme normálne salmon. Keď sme iba s tými 2, s tým typkom, ale to nevadí. Vážne.
Že máme to dať variť, alebo čo? Tak urobíme, no. Toto. Dáme variť rýžu. Tam je ten. No a teraz sme to spomalilo. Vegetables. Potrebujeme uhorku. Čo mám robiť? Však ja chcem uhorku. Toto nie. Čo? Prečo to je časť? Čo? Ja nechápem. A tu je toto. Dobre, čo s tým teraz avokádom? Čo teraz s tým avokádom? Dorici. Teraz ma sleduje, čo to je. Spomalená. Kámo, ale to je jak som mala jesť milom. Ok, nevadí, no. Je tu save. Ok, už máme iba jedno srdiečko, chápete? Nevadí, no. Ale nezdávame sa. Ideme si po uhorku. Áno, a po rybu ešte. Myslíte, že tu nebude? Nie, dobre. A potrebujeme normálne tú rybu, jak sa volá. U nás to volá treska, alebo... OK. Skočíme, parkourík, áno, hneď, tak, krásne. Ojej. OK, uhorka. Nie, to je avokádo. Čo? Čo? Že aha, tam máme odísť. Kde sme? Typek ešte hraje. Takže keď som počula toto video, určite zachtieť odbrať zvonček, no sa s vami lúčim. Keď chcete pokračovanie, musíte zachtieť zanechať 5 lajkov. No, bude pokračovanie určite. No a ja sa s vami lúčim, takže ďakujem za zhľadnutie videa a takže čau.